V iných dokladoch účtujeme všetky ostatné účtovné operácie. Druh dokladu vyberieme z ponuky, ktorú sme zadali v nastavení ikona ozubené koleso. Zadáme číslo, firma, variabilný symbol nie sú povinné, zadáme dátum, uložíme hlavičku. Po uložení sa nám zobrazí možnosť zadávať jednotlivé položky iného dokladu. Kontáciu vyberieme z číselníka kontácií, kde sme predtým predkontovali poistenie, napríklad zákonná poistka auta, motorového vozidla sa zaúčtuje následovným spôsobom. Zadáme sumu, stĺpec bol skopírovaný z kontácií a uložíme riadok.